Najskôr mi, pardon, dovolte, aby som zablahoželal aj predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky, aj podpredsedovi, že urobili takú dobrú kúpu, že Lupa zobrali do Národnej rady. Viem to jednak preto, že je to dobrý muž a dobrý mladý človek a okrem toho si vážim aj to, čo píše. Druhý bod, Gabika, ty si povedala, že mladí davisti, to je môj veľký sen. A teším sa, že teda mladí davisti tu vyrástli, lebo ja kedysi som mal taký sen, že by sme mali vydávať DAV znova, keď je trojpísmenkové SME, tak myslím si, že DAV by bol takisto dobrý trojpísmenkový. Číslo 3, tretia poznámka. To pán Boh tak nejako zariaduje ten lavicový, že film o Klementisovi práve uviedli v Tisovci a volá sa Smrť ministra. Videl som ho, vynikajúci film. Skutočne to je tak, že keď to sa začne v tej spoločnosti nejako hýbať, tak ona niečo aj vyplaví na povrch. No a veľmi sa chcem poďakovať pánovi podpredsedovi Mirkovi, Miríkovi Čižovi, aby som bol presný, Miríkovi. Mirík povedal Edkovi Chmelárovi, že teda to vlastenectvo, no tak ja, až Edo Chmelár sa bude podobať na Klementisa, teda bude slovenský vlastenecký lavicový intelektuál, potom ho budem brať vážne. Ďakujem pekne.